Vyhodili ste 300 eur za intolerančný test. Tu je pravda, ktorú vám nikdy nepovedia. Ak ti niekto tvrdí, že potravinový IgG test ti odhalí, čo máš prestať jesť, počkaj, možno ťa práve okrádajú. Tieto testy ukazujú len protilátky IgG, ale nevypovedajú o intolerancii. Ukazujú len to, čo tvoje telo bežne konzumuje. Čiže ak často ješ vajcia alebo kuracie mäso, test ti ukáže, že máš na to intoleranciu, čo je mimochodom totálna blbosť. Európska organizácia pre alergie a klinickú imunológiu neodporúča tieto testy. Vo svete ich väčšina odborníkov považuje za nevedecké, ale marketing ten ti ich predá za 200-400 eur. Biznis je biznis. Ak chceš vedieť, čo ti skutočne škodí, začni si sledovať svoj pocit po jedle, zapisuj si stravu alebo sa porad s odborníkom. Nie s testom, ktorý ti vypluje nejaký zoznam potravín, ktoré bežne jedávaš. Chceš vedieť, ako ísť na to inteligentne? Sleduj ma.